Trenčianska univerzita má od dnes jedinečné centrum. Nové laboratória, PC, mikroskopy a ďalšie zariadenia na keramiku a sklo budú slúžiť na vedecké výskumy aj pre tamojších doktorantov. Vedenie univerzity chce aj takýmto spôsobom zvýšiť záujem o štúdium. Výskumných centier je na Slovensku niekoľko, no toto trenčianske na vývoj špeciálnej keramiky a skla je v slovenskom meritku jedinečné. Centrum je postavené tak, aby sme my vedeli tu na materiál navrhnúť, vyvinúť, zistiť, aké má vlastnosti a potom ho ponúknuť, povedzme, priemyselnému partnerovi. Elektrónová mikroskopia, rentgenová difrakcia, termická analýza. Množstvo odborných názvov až naháňa strach. No pri preklade do reči pre nezainteresovaných zisťujeme, že s ich využitím sa dá prísť do kontaktu aj v bežnom živote. Ako biokeramika na náhradu časti ľudského tela, pri vývoji povedzme, laserov, pancierov a podobne takéto špeciálne materiály. V laboratórnych podmienkách na tavenie skla sa používajú elektrické pece vysokoteplotné. Maximálnu teplotu, ktorú dokážeme dosiahnuť, je tam 1800 stupňov Celzia. Ja si tam zabezpečím presnú teplotu a vlhkosť, ktorú chcem. A teraz skúmam zuby, vlastne plochy zubov, skloviny, na ktoré dávam korózne médium, kyselina citrónová, ktorá sa nachádza v džusoch, ale aj študovali sme už aj koróziu bieleho vína. Podľa univerzity umožnia výsledky výskumu v novom centre i vznik nových študijných odborov. No a jeden z nich je už dokonca pripravený aj na akreditáciu. Z Trenčína Katarína Tekeľová, televízia Markíza.